Ďakujeme, že spolu s nami vytvárate akademickú komunitu založenú na úcte, premýšľaní a zodpovednosti. Vaša snaha a vytrvalosť sú tým, čo dávajú vzdelávaniu zmysel. Ďakujeme vám, že svojou zvedavosťou posúvate hranice nášho poznania. Spoločne budujeme priestor, v ktorom ostávajú hodnoty slobody a slušnosti pevné. Nech je tento čas naplnený blízkosťou, pokojom a porozumením. Prajem vám pokojné sviatky a silu pokračovať v učení i osobnom raste. Pamätajme aj na tých, ktorí v tomto období potrebujú našu pomoc najviac. Nech vo vašich domovoch zavládne radosť, tvorivosť a detská iskra. Nech vás Vianoce naplnia nádejou, ktorá posilňuje dobro v nás aj okolo nás. Prajeme vám pokojné sviatky plné oddychu a veľa dobrej energie do nového roku. A nech vás v novom roku sprevádza krása, inšpirácia a odvaha tvoriť. Prajeme vám všetkým pokojné a radostné Vianoce a do nového roka 2026 veľa svetla, nádeje, lásky a príjemných nových začiatkov.